Svet gastronómie dnes pripravuje tvarohovú nepečenú tortu, na ktorú budeme potrebovať tieto ingrediencie. 200 g keksov Marína, 400 g jemného tvarohu, 150 g rikoty a 200 ml smotaní na šľahanie, 200 g čerstvého ovocia, pričom veľmi dobrou kombináciou sú černice a červené rývezle, 60 g masla a 60 g vanilkového cukru. Najprv si nalámame keksy na prášok a zmiešame ich s roztopeným maslom a tie utlačíme na dno tortovej formy. Potom si zmiešame rikotu s tvarohom a vanilkovým cukrom. Tvaroh nám bude tvoriť druhú vrstvu torty, čiže to natrieme na vrch keksíkov. Na vrch tvarohu pôjde ovocie, ktoré môžeme posypať ešte troškou cukru. Poslednou vrstvou bude šľahačka. A pochúťka je hotová. Viac receptov na www.svetgastronomie.sk.